Počúvate podcast Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre pod na zelenú. Pri mikrofóne je Mária Pietová a dnes mám v našom štúdiu až dvoch hostí, prorektora pre komunikáciu a prax, pána profesora Pavla Finduru, ktorý je zároveň aj prezidentom blížiaceho sa festivalu Akademická Nitra, a pána Ondreja Debreceniho mladšieho, umeleckého vedúceho folklórneho súboru Zobor. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Dnes bude našou hlavnou témou práve Medzinárodný akademický festival folklórnych súborov Akademická Nitra. Pán prorektor, predstavme si na začiatok festival, ktorého 47. ročník sa bude konať od 6. do 9. júla 2025. Čím je výnimočný a kam až siaha jeho história? Takže festival Akademická Nitra je jedinečným podujatím s dlhoročnou tradíciou. Tento rok oslavujeme už jeho 47. ročník, čo samo o sebe svedčí o jeho výnimočnosti a stabilnom mieste v kultúrnom kalendári nielen mesta Nitra, ale aj celej akademickej obce. Ide o medzinárodný folklórny festival univerzít vysokých škôl, ktorý spája mladých ľudí, študentov i pedagógov z rôznych krajín cez lásku k tradíciám, hudbe, tancu a kultúrnej rozmanitosti. Jeho história siaha až vlastne na začiatok 70. rokov, keď sa konal prvý ročník ako interné univerzitné podujatie, takže vidíme, že naozaj je výnimočný tým, že vlastne prepája akademické prostredie s kultúrnym dedičstvom a ponúka priestor na to, aby sa mladí ľudia stretli, tvorili, diskutovali a reprezentovali nielen svoje školy, ale aj svoje kultúrne korene. Koľko súborov sa tento rok predstaví na festivale a z akých krajín budú? Takže predstaví sa nám 6 slovenských súborov. Je to Ekonóm z Bratislavy, Hornát z Košíc, Mladosť, to je Banská Bystrica, Polana, Technická univerzita vo Zvolenie, Trnavčan, to sú Trnaváci a naši domáci zoboristi. Čo sa týka tých zahraničných, tak tam máme vlastne 5. To by povedal vlastne kolega, pretože on priamo komunikuje s týmito súbormi. Zo zahraničia prichádza súbor z Poľska, zo Srbska, z Bulharska a máme 2 exotické súbory, jeden je z Indie a druhý z USA, z Havaja. S akým programom vystúpia, alebo čo bude možno také netypické, možno také lákadlo aj pre tú verejnosť laickú? Možno tí Havajčania boli už niekedy v Nitre? V Nitre ešte neboli. Podarilo sa nám dohodnúť s Medzinárodným festivalom Východná, kde vystupujú víkend pred našim festivalom. Zaujímaví budú možno najviac ich známymi hula tancami rôznymi a tiež ohňovou show tanec s ohnivými nožmi, čo je špecifikum havajskej tradičnej kultúry. A rovnako bude veľkým lákadlom určite súbor z Indie, ktorý bude predstavať ich špecifické tance. Väčšinou sú to tance typu, keď dievčatá nosia na hlave kusy v podstate kuchynského nádobia a zvyšujú stále to množstvo a popri tom musia prekračovať rôzne prekážky a do toho im muzikanti hrajú nejakú konkrétnu hudbu. Čiže to bude celkom iný druh folklóru, ako úplne sme zvyknutí u nás. Čo všetko čaká na návštevníkov festivalu v rámci programu Akademickej Nitry? Sú pripravené aj nejaké novinky? Tento rok hlavnou novinkou je to, že celý festival začína v nedeľu. Začína vlastne v deň ukončovania cyrilometodských slávností v Nitre. Čiže uzatvorením cyrilometodských slávností začína slávnostné otvorenie Akademickej Nitry. Tomu bude predchádzať sprievod pešou zónou v meste, ktorá bude samozrejme dostupná pre všetkých. Počas tohto sprievodu sa bude predovšetkým prezentovať kultúrne nehmotné dedičstvo. Každý súbor, ktorý sa zúčastňuje, má vybranú konkrétnu vec z kultúrneho nehmotného dedičstva, ktorú bude znázorňovať v tom sprievode. A sprievod bude ukončený záverečným vystúpením, ktoré bude v podstate otvorenie celého festivalu na hlavnom stage pred divadlom. Začína o 8 večer, bude končiť až v neskorých hodinách, takže diváci si budú môcť vychutnať hlavne tú ohnivú show v podaní Havaja a Indie. Potom budú nasledovať 2 súťažné večery v pondelok a v utorok, do ktorého sú rozdelené rovnomerne domáce aj zahraničné súbory, pretože ide primárne o súťaž. A
posledný 4. deň de facto bude záverečné ukončenie hlavnej gala, kde sa predstavia všetky súbory naraz v divadle Andreja Bagara s krátkou ukážkou svojho programu. Kto bude hodnotiť tieto súbory? Máme medzinárodnú porotu. Priznám sa, že nepamätám si všetky mená, ale máme 2 porodcov zo Slovenska, 1 porodca je z Čiech a 1 porodca je z Maďarska. Čiže je to medzinárodná porota. Verejnosť by mohlo zaujať aj to, že vlastne prvý večer festivalový je pripravený aj pokus o slovenský rekord. Áno. Toto vlastne pripravíme v spolupráci s mestom Nitra. Bude to pokus o vytvorenie rekordu najväčšieho množstva ľudí spievajúcich jednu pieseň. Počas otvorenia gala programu na hlavných obrazovkách budú zobrazené texty. Všetci účinkujúci dostali dopredu aj texty, aj melódie, aby si to mohli nacvičiť. Zároveň sa to naučia všetci ľudia, ktorí budú na námestí pozerať si ten program a ten pokus o rekord prebehne, takže všetci budú spievať naraz. Ten sprievod, krojovaná paráda vždy lahodí teda aj oku, aj uchu. Je to veľmi pekná prehliadka aj teda tých vlastne folkloristov, ich tanca, ich spevu. Dá sa aj povedať, že zhruba koľko sa ich tam zíde na tej nitrianskej pešej zóne? Všetky súbory, ktoré sa zúčastňujú festivalu, tak sa zúčastnia aj toho sprievodu. Aspoň verím, že sa nám to podarí, pretože 2 zahraničné súbory privážame priamo z východnej. A je to uprostred pešej zóny, veríme, že nebude až tak veľmi teplo, keďže to začína o 7:30 večer. A predpokladáme, že tá pešia zóna bude plná, býva vždy plná každý rok, takže Nitrančania o tom vedia. Slovenská poľnohospodárska univerzita je zriaďovateľom folklórneho súboru Zobor, ktorý funguje už od roku 1956. Pán prorektor, prečo záleží univerzite aj na udržiavaní takýchto tradícií? Tak ja možno to ešte doplním o to, že budúci rok vlastne oslavujeme 70. výročie založenia folklórneho súboru Zobor. Myslím si, že má svoje miesto práve na pôde Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, pretože prezentuje ten tradičný život na dedine tých klasických poľnohospodárov. Koniec koncov my sme sa snažili vlastne obohatiť aj ten program, čo sa týka sprievodu. To znamená, že klasicky mimo toho sprievodu bude sprevádzať týchto našich folkloristov Rebriňák s koňmi, s tým, že ukončovať vlastne celý ten sprievod opäť budú kone a poníky, ktoré budú navoľno vlastne viesť ľudia od nás z Poľnohospodárskej univerzity. S tým, že týmto sprievodom vlastne prejdeme až k tej hlavnej tribúne a samozrejme súčasťou tých súťažných večerov bude vlastne aj výstava krojov a výstava vlastne fotografií jednotlivých plemien koňov. Kde si ju bude môcť verejnosť pozrieť? Tak tá výstava bude priamo v areáli alebo v priestoroch divadla Andreja Bagara. Takže tešíme sa vlastne na všetkých účastníkov tejto výstavy, ale aj celého toho podujatia, alebo snažíme sa teda, aby sme každý rok zvyšovali tú kultúrnu a odbornú úroveň. Takže myslím si, že ten, kto príde, neoľutuje. Pán Debreceni, s akým programom vystúpi na akademickej Nitre folklórny súbor Zobor? A ako dlho možno vám aj trvalo nacvičiť tento program? Trvá to dlho, ešte nie je docvičený stále ten program. To, s čím súbor Zobor ide sa prezentovať na festivale, je nahliadnutie do príprav k 70. výročiu, ktoré spomínal pán prorektor. Ten program sme začali pripravať v decembri minulého roku. Tá samotná príprava nie je len to, čo sa deje v sále, kde sa cvičí tanec, alebo teda na súboroch, kde cvičia muzikanti, speváčky. Celé to začína výskumom, ktorý trvá niekoľko mesiacov. Potom je to komunikácia s autormi, potom pripravujú sa notové materiály, špecifikujú sa nejaké vokálne techniky a metodické veci, čo sa týka tanca, potom nastupuje samotná choreografia, potom precvičovanie, takže ten proces je dlhý.
A teda sme naozaj, musím povedať, že sme na začiatku, aj keď verím, že tá časť, ktorú ukážeme, tak tá bude pripravená k spokojnosti všetkých, ktorí si to budú môcť pozrieť. A ako hovorím, je to súčasť veľkého projektu chystaného k budúcemu roku k výročiu. Tá časť, ktorú budeme ukazovať, sa volá Podľa muziky. Bude to lokalizované do obcí Branovo, do obcí Tvrdošovce a do obcí Strekov. Všetko to patrí do Podnitrianskej oblasti. Je to niečo nové, čo ešte súbor Zobor nerobil, takže sme veľmi zvedaví aj na reakcie od publika, aj teda hlavne na reakcie od odbornej verejnosti, že teda či ideme správnym smerom. Ako to funguje, ak chce napríklad prvák Slovenskej poľnohospodárskej univerzity sa prihlásiť k vám, že zaujíma ho folklór a chcel by byť súčasťou folklórneho súboru Zobor? Väčšinou, keď k nám prichádzajú noví ľudia, tak už majú nejaké skúsenosti zo stredných základných škôl s detskými alebo mladženickými súbormi u nich doma. V takých prípadoch tí ľudia už keď prichádzajú do Nitry, tak vedia, že v Nitre existuje jeden tento veľký súbor a že sledujú Facebookovú stránku a vlastne všetky naše kanály Instagram, kde sa môžu dozvedieť o tom, akým spôsobom sa môžu do súboru prihlásiť na konkurs. Ten konkurs, ako navždy na začiatku roka, veľmi dobre spolupracujeme so školou, kde nám škola vychádza v ústrety tým, že informáciu o týchto konkurzoch posiela aj v tých úvodných mailoch, ktoré idú študentom, prvákom, keďže tí väčšinou sa musia najprv zorientovať. Tí, ktorí nemajú skúsenosti s folklórom doteraz, či sú akože nováčikovia vo folklóre, rovnako, hovorím, dostanú tú informáciu mailom, a vidia nás na otvorení školského roka. Tiež sa tam spomína tá informácia, že sa môžu prihlásiť, ak majú záujem. A počujú nás na internete, lebo myslím, že všetci študenti veľmi dobre vedia, keď folklórny súbor Zobor cvičí. Takže vedia o nás a kto chce, tak ten nás nájde. SPU ponúka svojim študentom široké spektrum zaujímavých krúžkov, do ktorých sa môžu prihlásiť a tráviť zmysluplne svoj voľný čas. Teda nielen folklórny súbor Zobor, ale sú to aj mnohé ďalšie krúžky. Pán prorektor, čo všetko ešte ponúka univerzita študentom? Tak Slovenská poľnohospodárska univerzita samozrejme nie len o štúdiu. Je to aj o tých voľnočasových aktivitách, ktoré sa snažíme podporovať. Čiže ono to trošku aj vlastne kopíruje ako keby zameranie jednotlivých fakult. Máme tu poľovníkov, to znamená, že máme tu poľovnícky krúžok Buteo, ktorí organizujú každoročne poľovačky, ale samozrejme aj rôzne také propagačné podujatia, Deň poľovníctva. Zúčastňujú sa na akcii univerzity, ako je Stavanie mája, a rovnako tu máme kinológov, máme tu sokoliarov, máme tu potravinárov, to znamená pasteráci, ktorí organizujú klobásový festival. Samozrejme máme tu Červený kríž a potom sú tu krúžkári, ktoré sú zameraní na výživu ľudu a samozrejme máme tu športoviská, ktoré momentálne rekonštruujeme, takže snažíme sa vytvoriť čo najlepšie podmienky aj pre tie voľnočasové aktivity. No a samozrejme, tak ako to už bolo spomínané, tak je to folklór. Ja sa teším aj tomu, že vlastne toto je aj súčasťou nášho spoločného projektu Agroforestry, ktorý máme vlastne so Zvolenom, kde práve chceme trošku povýšiť tú úroveň organizovania tohoto festivalu vo Zvolene a v Nitre. No a teším sa aj tomu, že vlastne každoročne, alebo teda posledné roky sa nám stáva, že nám vlastne ten záujem tých ľudí o nábor vlastne, ktorí chcú robiť vlastne ten folklór, stúpa. Čo je veľmi pozitívne. Možno ešte treba dodať tú informáciu, že teda akademická Nitra sa strieda aj so Zvolenom. Áno, akademická Nitra sa strieda so Zvolenom, to znamená, jeden rok je v Nitre, druhý rok je vlastne Zvolen. My samozrejme v rámci toho projektu, ktorý som tu už spomínal, sa snažíme vlastne vytvoriť alebo zostaviť spoločný štatút, teda takým spôsobom, aby tie pravidlá boli rovnaké vlastne na obidvoch týchto podujatiach a aby teda malo to určitú takú
také regule, aby sme teda porovnávali porovnateľné. Asi tak by som to povedal veľmi jednoducho. Ďakujem pekne našim hosťom, že prišli do nášho podcastového štúdia. Ďakujem aj poslucháčom, že si nás vypočuli a zároveň všetkých srdečne pozývam na 47. ročník Akademickej Nitry. Ešte teda pripomeniem, že bude v dňoch 6. až 9. júla. Teším sa opäť na budúce pri podcaste Pod na zelenú. Pekný deň a dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.